Malá čokoládová tyčinka. Nemôžem sa tým nasýtiť. To počkaj, čo? Úžasné. Nikdy som nevidel som v taký živote absolútny smiech. Nebol v klubovom bare. Vyzerá to zle. Bloody Mary, začneš ty! Počkaj. Niečo som vymyslel. Hračka kuchynka mi pomôže. Tu pripravujem najúžasnejšie jedlá pre svoje hračky. A tento raz si urobím kravu pre seba. Musíme rozpustiť čokoládu v hrnci. Ďalej všetko miešajte, aby sa to nespálilo. Potrebujem mlieko. Je v mojej hračke chladničke. To je ono. Nalievame ho do hrnca. Beriem špeciálny pohár. A doňho potrebujeme naliať kakao. Takto. Fuj, to smrdí milujem neuveriteľne zle. Poďme vypnúť. Nádherné. Vynikajúce. Skús to. Mary, ty si taká zábavná. Ale je čas si vychutnať svoju čokoládu. Holder, si úžasný. Nedotýkaj sa toho. Toto je moja čokoláda. A dokonca mám nápad, čo by som z nej mohla urobiť. Najprv moje karate techniky. Teraz, keď mám menšie kúsky, staviam čokoládový dom. Pozri, netreba pazúry. Môžem to skúsiť? Osvetľujem miestnosť. Mňam, chcem viac. Vynikajúce. Mia, podelíš sa s nami? Chceš môj čokoládový dom? Tak jedz so mnou. Ďakujem. Aký milý čip. Chrumky? Nikdy predtým som nevidela také malé. A mám priemerné lízatko. Fuj, to je šialené, ale nedotýkaj sa toho. Začni, Mary. Dobre. Moja trubička s chrumkami vyzerá chutne. Neuveriteľné. Počkaj, už nič nezostalo. To bolo rýchle. Dobre, kto je ďalší? Môj ťah. Odstraň to. Obal? Je doslova dokonalý. A veľmi chutný. Stejte, zabudni na Je neho! zima. Som hotová. Teraz som na rade ja. Skontrolujme zuby. Odstránenie obalu. Wow. To je sen. Je to naozaj obrovské. Nie je to pre teba. Budem to jesť sama. A mám nápad. Áno, chcem to. Rozbiť. Kam idete? Počkaj, toto je najzaujímavejšia časť. Wow, super. Teraz to musím vyskúšať. Vezmem kúsok. Tak chutné. Dievčatá, teraz mám veľa malých kúskov Koopa Chups. Je to super. Čo potrebujete? Môžeš sa s nami podeliť? Dobre. Ešte stále mám toho veľa. Je to také chutné. Môžem to jesť na veky. Toto je taký malý Oreo. To nestačí. A tentokrát mám šťastie. Mal som najväčšie šťastie zo všetkých. Mám najväčší Oreo na svete. Som ako... Ty nemáš šťastie. Dobre, najprv to vyskúšam. Namáčať v mlieku. Nie. Spadol mi malý Oreo do veľkého pohára mlieka. Teraz ho už nedostanem. Musím to vypiť. Musím to vypiť celé. Nie. Teraz som celý od mlieka. Fíha. Ach, moje Oreo. Delikátne. Teraz som na rade ja. Najprv príde náplň. Úžasné. Teraz, najprv. Teraz to ponoríme do mlieka. Môj Bože. Lahodné. No,
Myslím, že som skončil. Barry, je to na tebe. Hej, poďme to skúsiť. Lenže môj pohár je veľmi malý. Vezmeme do rúk obrovské Oreo a snažíme sa ho namočiť do mlieka. Nie, nefunguje to. Myslím, že môžem naliať mlieko na sušienku. To je lepšie. Môžeme to teraz skúsiť. Aké čokoládové. Čokoládové sušienky sú úžasné. A posledný kúsok. Mňam! Podarilo sa nám to. Ruku na to, dievčatá. Myslíš to vážne? Také malé pice naozaj existujú? Wow, mám obyčajnú pizzu. Wow. Máš najväčšiu pizzu na svete. S včelami alebo mravcami? Stačí. Myslím, že aj moja pizza je vynikajúca. Poďme to skúsiť. Určite sa nezašpiním. Je taká lahodná. Táto pizza je neuveriteľne chutná. No, Mike, teraz je rád na tebe. Dobre. Chcem si nakrájať pizzu špeciálnym pizzerkovým nožom, ale urobím to nezvyčajným spôsobom. Do kruhu. Tak dostanem pizzu hada. Nikto nikdy predtým nejedol pizzu takto. Mňam! A je to také chutné. No to je všetko. Zjedol som celú pizzu. Je radná Mary. Hej, sem tam. Naozaj? Hurá. Viem, kde začať. Vieš čo, Mia? Čo robiť? Tu je tvoj podporný systém. Si najlepšia, Mary. Jem. Som víťaz. Zvládnem to. No, už tam skoro je. Delobuchy. A budeme oslavovať. Ďakujem vám, chlapci. Bez vašej podpory by som to nezvládla. Wow. Wow, cukrík z hviezdneho prachu. A čo ty? Mám priemerný balík. Milujem ho. Wow. Jej, som nadšený. Pozri na tento obrovský balík. Poďme začať. Začnem prvý. Pozri sa na tento krásny ružový prášok. Je úžasný. Dostal sa mi do nosa. Kýchol som. Môj prášok. Nie. Fúha. Wow. Britney, videla si to? No, teraz som na rade ja. Je tu toľko prášku. Rád by som to čoskoro vyskúšal. Jahodová príchuť, moja obľúbená. Skúsme nafúknuť bublinu. Jej! Čo? Dobre. Chcem niečo robiť. Mám ihlu. Bude to zábava. Hotovo. Nie! Kto zhasol svetlo? Nič nevidím. Mám žúvačku po celej tvári. Aká nočná mora. Dobre. Viem, že to urobil jeden z vás. Britney, tvoja ráda. Rád by som. Poďme to otvoriť. A mám nápad. Dobre. Potrebujem misku na omáčku a naberačku. Otváram prášok hviezdneho prachu a sypem ho do misky. Áno, hotovo. Teraz to vyskúšajme. To je sladký. Úžasné. Skúsme nafúknuť bublinu. Wow, to je obrovské. Mám balón. Ada, pozri sa, Monika. To je pre teba. Ďakujem. A ďalší. Monika, toto je tiež pre teba. Naozaj? To je tak super. Mám toľko balónov. Dobre. Brittany,
Hej? Brittany, čo ja? Samozrejme, urobím niečo aj pre Nicole. Počkaj chvíľu. Nech sa páči. Je to také roztomilé. Ďakujem, Brittany. Úžasné. Milujem rúžovú. Monika, tu máš ešte nejaké balóny. Drž ich pevne, aby neuleteli. Hej, no tak. Brittany, to je príliš veľa. Čo mám s tým všetkým robiť? Ahojte, dievčatá. To nie je možné. Máme veľa balónov. Dovidenia. Uvidíme sa v ďalšom kole, predpokladám. Čo to je? To nie je možné? Medová želé s červenou paprikou? Brittany? Mňam. Mám klasické medové žele. Páni, som šokovaný. Dúhové žele zo Skittles. Poďme. Musím začať. Dobre. Dúfam, že to nie je príliš pikantné. Aj keď táto ohnivá červená farba. Strácam nádej. Počkaj, moje ústa horia. Tiež si to videl? Nie, z úst mi ide oheň. Prečo to musíme robiť? To je hrozné. Fujam. Nie, je to naozaj zlé. Môj Bože. Všetko vo vnútri horí. No, pomohlo ti to? Áno. Vďaka, Britney. Cítim sa lepšie. Ďakujem. Poďme, teraz je rad na tebe. Rád by som. Skúsme to. Otváram to a vytláčam. Aké chutné. Milujem medové žele. Ahoj! Prihláste sa na odber kanála. Máme tu veľa zábavy a nezabudnite na zvonček. Chutné. Britney, čo je to? Včely? Čo? Nie, bojím sa. O čom to hovoríš? Pozri. No, to sú len hmyz. Zbavím sa ich špeciálnym sprejom. Hotovo. Britney, sú späť a sú ešte viac nahnevaní. Vážne? Mám overenú metódu. Už nemám žiadny sprej. Čo by som mal? Berú Brittany Jam preč. Čo? Musíme ich zastaviť? Radšej nie. Teraz som na rade ja? Dobre, skúsme to. Dúfam, že tam nebudú žiadne včely. Dobre. Vytláčam to. Nefunguje to? Nie. Fľaša je príliš veľká. Som v poriadku, ale bolí ma hlava. Ďakujem. Si v poriadku? Viem. Potrebujem dynamít. Vkladám ho do fľaše. Ďalej potrebujem zápalku. Potrebujeme oheň. Tak, hotovo. Dievčatá, dávajte na mňa pozor. Ďakujem. Hej, dievčatá, poďme. Čo? Varovala som vás, dievčatá. Som pokrytá sladkým želé. Nikole, ako si na to prišla? Všetko je pokryté želé. To je skvelé. Je to chutné. Dievčatá, môžem sa podeliť? Nie, vďaka. Čo? Lízanka s muchou? Je taká malá. Prvýkrát to vidím. A ty? Mám stredný lízatko s červom. Fuj, mám obrovský s netopierom. Môj Bože. Dobre. No, znamená to, že som prvá, však? Skúsme to. Samotný lízatko je vlastne chutné. Je nemožné prestať ho jesť. Wow, dievčatá. Čo je s našou kamarátkou? Je lízanku s muchou. Mám to v ústach.
Čo mám robiť? Viem! Poď sem, mucha! Prečo vidím hviezdy? Vďaka, že si ma zachránila, Britney. No, teraz som na rade, ja voní to lahodne a chuť. Wow, je to veľmi sladké. Milujem. Počkať, niečo sa pokazilo. Mám červa v ústach! To je nechutné! Potrebujem si dezinfikovať jazyk. Ešte trochu? Môj jazyk je teraz určite čistý. Britney, to bolo vtipné, ale teraz je rad na mne. Tento lízatko je tak obrovské a ťažké. Ako ho môžem zjesť? Počkaj, je to vlastne chutné. Mali ste pravdu, dievčatá? Budem ho jesť opatrne, aby som neprehotla netopiera. Dobre, bude to trvať dlho. Nikol, je tam netopier. Pozri. Nechcem to jesť. Ups. Moja lízanka sa zlomila a netopier bol oslobodený. Je nažive. Kam všetci ušli? Bol som uväznený 100 rokov a som hladný, lahodné. Aké malé vedierko s rezancami. Je naozaj maličké. Veronika? Áno, som nadšená. Mám priemerné vedierko. Nicole? Dievčatá, nemôžem uveriť svojmu šťastiu. Je to také obrovské. KitKat rezance. No, teraz som na rade ja. Počkaj, nefunguje to. Dusím sa. Monika, zachráň ma. Pomohlo to. Ale neskúsil som rezance. Teraz si na rade ty. To je pravda. Ako ich mám zjesť? Voní to tak dobre. Počkaj, napadol ma nápad. Roztopme čokoládové rezance pomocou fénu. Získam celý vedro čokoládovej pasty. Áno, fungovalo to. Skúsme to. Nalejeme túto čokoládu do pohára. Úžasné. Ďalej trochu šlahačky. Práve na vrch vložíme slamku a vyskúšajme to. Aké chutné. Nikdy som v živote neochutnal nič lepšie. Také čokoládové. Och, to musí byť neuveriteľné. Tvoja rada, Nicole. Jasné, ale ako to mám zjesť? Nemôžem prísť na lepší nápad, než jesť všetko rukami. Je to tak chutné. Wow. Fuj, Nicole, kde sú tvoje spôsoby? Nemôžem prestať. Ako sa tam zmestila? Zjedla som takmer všetko. Je tam toľko rezancov. Zbláznila sa. Čo? Je to také maličké. Malá rybička. A čo ostatné? Mám priemernú rybu. Čo s ňou mám robiť? Britney. Mám obrovskú rybu. Nenávidím všetko rybacie. Smrdí to. Nicole? Môžeš začať prvá. Vlastne mám nápad. Mám malú kuchyňu pre svoju malú rybu. Čo? Monika? Pozri. Môže to byť chutné. Je to lepšie ako jesť surovú rybu. Tu je moja panvica a olej a ideme na to. Dovoľ mi pozrieť sa. Super. Skúsme to. Teraz to vyzerá skutočne chutne. Wow. Dobre, ale nie dosť. Monika, teraz si na rade ty. Áno, nechaj ma niečo vymyslieť.
Nápad! Uvarím si aj svoju vlastnú rybu. Dobre. Tuto máme. Tu je šéf-kuchár v kuchyni. Dobre. Kto to hodil? Dobre, môžem uvariť rybu. Áno, tu je trochu oleja. Opečieme ju z oboch strán, bude to perfektné. Rozpustí sa v ústach, pridáme trochu korenia. Jej, to sa môže podávať? Tu máš. Chyť to, dievča. Tu je moja ryba. Hej, skúsme to. Vyzerá to veľmi chutne. Pekne. Potrebujem servítku, nejaké sviečky, hurá. A nejaký príbor. Čo? Hej, kam zmizla moja ryba? Čajka. To nie je fér. Hej, dobre. No tak, Monika, nerob si príliš veľké starosti. Čo mám robiť? Viem, použijem plameňomet. Nerob to! Britney, prestaň! Poďme, mám všetko pod kontrolou. Uvarím túto rybu za chvíľu. Zvládnem to. Ryba je hotová. Veľmi ma to mrzí. Poďme zjesť tú rybu spolu. Chutné. Perfektné. Na svete. Vážne? Malá fľaša? Ja mám priemernú. Fľaša s fazulkovým žele. Úžasné. Jana dostala tú najmenšiu. Mike, neopováž sa dotknúť mojich cukríkov. Sú moje. A ja to idem zjesť. Fíha. Ako sa opovažuješ? Môže sa to zmeniť aj na žuvačku. Ty si na rade. Som rád, že môžeme Dobre, začať. otvoríme to, vymačkáme. Je to tak chutné a lahodné. Chcem viac. Chcem vypiť celú fľašu. Viete, nikdy som neochutnal takú chutnú potravinu. No, vytlačil som poslednú kvapku. Rozlúč sa s fľašou. To je prilepené. Au, Mike, čo si urobil? Prilepilo sa to k mojim vlasom. Nefunguje to. Hop, tam to máš. Niečo vymyslím. Je späť. Mike, už to viac nerob. Ste takí vtipní. Je to také obrovské. Idem nafúknuť bublinu. Tak, Brady, si na rade. Skvelé! Otvorme fľašu. Veľmi to nefunguje. Nemôžem to vytlačiť. Áno. Je mi ľúto, chlapí. Ty si pichlavý. Bolo to trápne, ale mám nápad. Nazvem sa helikoptéra. A uvidíme sa v ďalšom videu. Potrebujem doktora! Priviažem to okolo fľaše a... Nie! Skutočne zdvihli moje UFO do neba a je to v mojich ústach. Nemôžem zdvihnúť mušle. Zjem ich. Je to úžasné. Preboha. Uvidíme sa budúci týždeň. Je stále zamrznutá. Zabudol som. Taká malá krabička Prepáč. Pringles? Veľmi mrštné. A čo ty? Mal som veľké šťastie. Počkaj. Brainy všetkých pridržal. Ja som mám obrovské balenie Pringlesiek. Nezáviď. A ty teraz začínaš? No áno, mám zatiaľ najmenšie balenie. Ale stále niečo je. Len jedno to nestačí. Nič viac nie je!
Tak skúšme, čo máme. Je to veľmi malé, ale... Je to veľmi dobré. Správne. Dobre. Naozaj? Skúsme to. Vidíme sa! Jej! Čokoládové lupienky sú úžasné! Toto je prvýkrát, čo som ich vyskúšala! Sú fantastické! Vyzerajú lahodne! Naozaj chcem jednu! Baby! Myslím, že mám problém. Moja ruka je zaseknutá v sáčku z Pringles. Nemôžem ju dostať von, babi. Čo to je? Tak, nechaj ma ti pomôcť. A ja ti pomôžem. Počkajte! Môžem trochu zjesť. Moja hlava. Nič tam nie je. Nič nezostalo. Ako si to mohol urobiť? Brainy, no tak. Pozrime sa. Nedosiahnem na to. Viem. Jednoducho plechovku otočím. Nemôžem počúvať tvoje hrozné, nenávistné reči. Pozri na všetky moje čipsy. Mám ich celú horu. To pivo je také obrovské. Som v šoku. Je doslova veľké ako moja hlava. A je veľmi chutné. Skvelé! Pokračujme! Počkaj! Mám nápad! Potrebujem obrovský pohár! Ukážem ti, čo idem urobiť. Perfektné. Zlomíme veľký čips na malé kúsky a všetko hodíme do veľkého pohára. Musíme to úplne vyplniť kúskami čipsov. Čo to bolo? A teraz, to najzaujímavejšie je všetko rozpustiť. Bude to zábava. Ustúpte. Teraz mám obrovský pohár roztopené čokolády. Naozaj? Nie! Tieto okuliare sú tak skvelé! Je čas to vypiť. Pozri, aký som super silný. Milujem to. Vyzerá to lahodne. Rainy, môžeš sa podeliť? Nie, nechcem sa podeliť. Tento obrovský pohár čokolády je len pre mňa. Netušil som, že dýchanie je taký Tak problém. daždivé, ale máme špeciálne slamky a môžeme cez ne vypiť všetku čokoládu. Super, Mike! Jasné. Milujem čokoládu. Čo? Nie! Kde je? Nemôže byť, že som to všetko vypila. Nie! Ukradli ste mi čokoládu. Aups. Chytili nás. Je to smiešné. Akí malí roztomilí provokatéri. Je to rozhodne veľmi chutné. Čo? Obrovská kocka maltového piva! Som... Toto sú gilotíny. Pozri! Pozri sa na to! Ach, konečne! Šťastie je na mojej strane. Začnem z Brittany. No, nemala som ani najmenšiu predstavu, čo robiť. Je tam niečo vo vnútri. Je to želatínový medvedík. Je to tak cool a neuveriteľne chutné. Teraz nasadzujem veko späť a skúšam samotnú čokoládovú kocku. Lebo to nemôžeme jesť. Mike, teraz si na rade. Poď. Áno? Skúsme to. Sú tam Skittles. Moje najobľúbenejšie cukríky na svete. Nedokážem čítať v 4 L. Môj bož! No, teraz zjem Skittles a táto špeciálna slamka mi s tým pomôže. Bude to tak rýchle. Mňam! Nie! Poďme späť k samotnej kocke. Pokazil som to a teraz mám veľa cukríkov. Čo? Napísal som. Teraz nemusím čítať. Nedotýkaj sa.
Zjem všetko. Všetko až po poslednú guličku. No, to je všetko. Milujem Maltesers. Teraz je na rade Jay. Správne? Najprv rozbijem túto kocku. Je veľmi ťažká. Dávaj na to pozor, ale nejedz to. Takže myslíš na to, na čo ja? Celá hora z nich. Je to neuveriteľne chutné. Milujem to. Je to také jemné a my... Hej, čo to robíš? Ňam! Nevšimol som si vtáčie vajce. Mne sa to tiež páči. Super. Rozdúrenie. Milí. Ste moji priatelia. Prosím vás, nejedzte to. No, dobre. Mám celý kocku dobrôt. Chutné. Ďakujem. No, trochu tvrdé. V poriadku. Wow, aké zlaté. A čo ty? Priemerný koláč, Pop? Je tiež krásny. Nemôžem to udržať. Je to také ťažké urobiť. Čo? Vidíme sa neskôr. Áno? Mám obrovský. Nie, Británie prvá. Naozaj? Hurá! Vyzerá to tak chutne. A je to lahodné. Ale to je všetko. Kto je ďalší? Ach! Nie. Teraz idem ja, Jane. Ochutnávam. Je to nádherné vnútri. Tiež to chcem vyskúšať. Som na rade? Áno? Dobré ráno, pán. Dovol mi skúsiť môj obrovský cake pop. Čo? Je to naozaj ťažké. Nemôžem to zdvihnúť. Nejde to. Správne. Môžem ho rozrezať. No, šitie nie je jednoduché, ale zvládnem to. Vlastne som to dokázal. Vyzerá to nádherne. Je to veľmi chutné. Mňam. Čože? Ona sa snažila? Moja cake pop? No, tak dobre. Ďakujem ti veľmi pekne, Abe. Si najlepší. Realisticky delikátne. Dobrú chuť, priateľu. Ďakujem. Mám malý vedierko Skittles. To je tak málo. A potom je tam len jeden Skittle vo vnútri. A ostatné? Viac. Áno, mám priemernú veľkosť. Toto vedierko Skittles je pre mňa určite dosť. Hej, pozri na to. Wow, mám veľké šťastie. Nikdy predtým som nevidela tak veľké množstvo Skittles. Chcem jednu? Dievčatá. No, myslím, že Brittany začne. Dobre, poďme to skúsiť. Ako to môžem jesť zaujímavejšie? Nápad. Zasadím Skittles, áno. Do hrnca so zemou. Dáme cukríky a zakryjeme ich. Počkáme chvíľu a teraz strom vyrastie. Jej, pozri na to. Skittles strom. Čože? To je skutočné? Áno. Radšej vyskúšam cukríky. Sú také obrovské. Áno. Nechám si to vyskúšať. Skvelé. To je tak vynikajúce. Milujem to. A ja to chcem skúsiť. Hej, to nie je tvoje. To je moje. Áno. Prišla som s najlepším nápadom zo všetkých. Tak dobrým. Ale aj my to chceme vyskúšať. No, už je po všetkom. Čo je s tvojimi perami? Sú zafarbené. Pozri na to. Také milé. Počkať, prečo to zmizlo? Dobre, skončila som. Tvoja rada. Ďakujem. Idem to zjesť. Vylejem to rovno na stôl a roztriedím to podľa farby. Paráda. Teraz si zoberiem svoju tubu a zjem všetko naraz. Ružová je hotová. Úžasné. Wow, svietim. Som teraz ružový. Super. Dobre, nechaj ma skúsiť. Áno.
skúsim modrú farbu. 3. Wow. Zmenil som sa na modrú. Skvelý štýl. Čo bude ďalšie? Wow! Opäť si zmenil farbu a znova. A znova. Posledná. A som zelený? Super. Počkaj. Nicole, najprv sa musíš prihlásiť na odber nášho kanála, aby si nezmeškala žiadne video. Prosím, daj like a nezabudni na zvonček. Nicole, teraz to môžeš vyskúšať. Dobre, skvelé. Skúsme to. Mám ešte nejaké cukríky. Hej, Nicole, Prosím. môžeš sa prosím podeliť? Haha, vôbec nie. Oklamala som ťa. Všetky sú moje. Celý vedro týchto kúzelných Skittles je moje. Nemôžem prestať jesť. Je to také dobré. Čože? Je to hotové? Wow, som teraz klaun? To je smiešné. Nie, vôbec nie je. Nechcem byť klaunom. Fíha, je to cukrová sušienka so srdcom a je priložená ihla, aby sa srdce mohlo vyrezať. Britnajne sušienky sú ešte väčšie v tvare štvorca. Zaujímavé. A tentokrát má Nicole opäť obrovskú porciu. Táto sušienka je väčšia ako tvoja hlava. Každý je určite v šoku. Ale začneme s Monikou. To je skvelý nápad. Skôr to vyskúšaj. No, vezmime si ihlu. Och, je to také ostré. Dobre, hodí sa to. Skúsme vyrezať srdce. Dokážem to. Ach, áno. A čo sa stane mne, ak nie? Och, nie? Rozbil som to. Ach, fúha, torta do tváre je epická. Monika, ako sa máš? Teraz rozumieme, čo sa stane. Ak to nevyriešiš, pomôž mi a zlom sušienku. Som na rade ja? Dobre, skúsme to. Mám však jeden trik. Poprosím sušienku. Áno, urobím to, aby bola nasiaknutá a stala sa tenšou. Och, nie, zlomila sa. Tento raz je to obrovský pohár vajec, pripravený pre Brittany. To je silné. Sú tu 2 uteráky na upratanie. Neboj sa. Tu máš. Zostáva len Nikola. Poď! Mala by si to zvládnuť. Dobre, mám taký obrovský keks. A je lepšie použiť pílu namiesto ihly. Zvládnem to rýchlejšie. Môžem to urobiť. Dobre, ešte trochu a je to hotové. Mám svoju sušienku. Wow! Nechaj ma ju zjesť, aby si dostal tiež svoj trest. Čo? Prečo? Prečo by si to urobil? To je chyba. Netreba, prosím. Jaj. Nicole sa namočila do rúžovej farby. Nech sa páči, Nicole. Aj ty máš uterák. To vôbec nebolo smiešné. Wow, aká malá fľaška Fenty. Sladké. Britney, a čo ty? A ja mám strednú fľašku žele Nerds. Páči sa mi to veľmi. Počkať, čo? Ach! Tak to je výhra. Mám obrovskú fľašu žele s príchuťou Habababa. Aké úžasné. Nechajte ma to vyskúšať. Ani náhodou. Najprv som na rade ja. Otvoríme fľašu. Vytlačme naše žele. Wow, vyzerá to láhodne. Wow. Skúsme to. Chutí to ako Fanta. Nicole to chce vyskúšať tak veľmi, že už nemôže viac čakať. Dievčatá, musíme sa poponáhľať, lebo Nicole začne jesť svoje žele. Jejda, Monika! Wow, čo to bolo? Nikto to od teba nečakal. Britney, teraz si na rade ty. Dobre, skúsme to. Mám tu Nerds žele a cukríky. Vytlač to. To je tak cool. Láhodné. Monika, mala si dôvod ma rozptylovať, keď jem? Prosím, ani náhodou. Nebudem sa s tebou deliť. Áno. Počkaj, zmenila som názor. Nech sa páči. Nie, nedám ti to. Naletela si. Nachytala som ťa. Ach, na to si Monika určite spomenie. A mám nápad. Urobím si sendvič, vytlačím žele na chlieb. Skvelé. Úžasné! Teraz vezmime jahodový sirup. Nalej ho rovno na to. Skvelé. Teraz pridám nejaké posypky na ozdobu a chuť. Aký krásny sendvič mám. Páči sa ti?
Monika je stále urazená. To je v poriadku. Zjem to všetko sám. Ochutnajme to. Chutné. Také dobré. Ľúbim to. Keďže Brittany už dojedá svoj sendvič, tento sladký sendvič bol určite lahodný. Je čas na Nicole. Skús to čoskoro. Čakali sme na to tak dlho. Super, skúsme to. Nemôžem to dostať von. No, prepáč. Fľaša je príliš obrovská. Je to ťažké. Preťažil som sa. No tak, prečo to nejde vytlačiť? Niečo z toho vyteká. Je to dobré. Nechaj ma ti urobiť masáž. Jasné, super. A teraz s hlavou. Hej, Nicole, buď opatrná. Točí sa mi hlava. Ale môj žele je vonku. Super. Wow, je to také krásne. Nechaj ma to vyskúšať. Wow. Konečne. Mňam, To je tak chutné. Zjem to celé. Počkaj, čo? Moje ruky sú prilepené k žele. Nie. To je v poriadku. Teraz môžeme vyskúšať našu želatínu. Jej, toto je malý balíček Sharpes čipsov. Bude to pálivé. Brittany má priemerný balíček. Strašidelné. Ale Monika bola najmenej šťastná zo všetkých. Má obrovský balíček. Pozri na to. Ale Nicole chce začať prvá so svojím malým balíčkom, tak jej dajme šancu. Som si istý, že to nebude nič hrozného. Nemôžeš ma vydesiť ohňom. Skúsme to získať. Aké dieťa. S tým si poradím. Vyskúšajme to. Nie. Už cítim, ako vo mne všetko horí. Wow! Čo to bolo? Mám spálený jazyk? Viem, čo ti pomôže. Mätový sprej. Nech sa páči, Nicole. Ďakujem. Ďakujem. Je to oveľa lepšie. Tak osviežujúce. No tak, teraz si na rade ty, Britney. Dobre, som tak vystrašená. Len nechcem, aby to pálilo od štiplavosti. Pozrime sa, akú veľkosť lupienkov som dostala. Wow, to je veľké. Je to tiež taká strašidelná červená farba. Dobre, skúsme to. Nie. Nemôžem. Britney, daj sa dokopy. Buď odvážna. Nič hrozné sa nestane. To nie. Celá si červená. Upokoj sa. Strach bude skončí skoro, ale musíš to zjesť celé. No tak, raz a na všetko zabudneš. Dobre, urobím to rýchlo. Nie. Nie, počkaj. Horím. Prosím, pomôž mi. Nie. Čo mám robiť? Nápad. Polejem Brittany vodou. Malo by to pomôcť. Brittany sa určite zlepšuje. Monika si záchranca, ale nechcem ťa uraziť. Teraz je tvoj ťah. Poď, Monika, otvor to a skús to. Nie zasa. Dúfal som, že všetci by zabudnúť. Dobre? Skúsme to. Je to obrovské. Naozaj ma podporíte, ľudia? No, to je iná vec. S vašou pomocou to zvládnem. Dokážem to. Dovolte mi skúsiť trochu. Nie. Všetko vo mne vrie. No tak, Monika, dokážeš to. Podpora jej priateľov dala Monike viac sily a sebadôvery. Určite to zvládne. Prosím, podporte Moniku v komentároch. Už nezostáva veľa času. Je to už cieľová rovinka. Áno, dokončuje to A. Nie. Monika. Viem, ako ti pomôcť. Mám túto obrovskú misku s vodou. Poď. Ďakujem veľmi pekne. Som tak veľmi... Čo to je? Zjedla som rybu? Bola to akvárium? Nakoniec som v poriadku. Si taký roztomilý. S Bohom. Môj Bože. Nie, horúca žuvačka? Babke nechutí pikantné jedlo. Preboha, aká nočná mora, dievčatá. No tak, takže začneš, Nicole. Myslím, že je to v poriadku. Dám si to do úst a... Odkusni si. Je to vlastne chutné. Môžem nafúknuť bublinu. Trochu pikantné, ale znesiteľné. Nie je sa čoho báť. Som hotový. Táto žuvačka je oveľa väčšia ako tá, ktorú zjedla Nicole. Môj Bože. Babička sa bojí. Nechcem, aby to bolo super pikantné. To je strašidelné. Nie. Horiem zvnútra.
Babi, prečo si otvorila ústa? Nemohla som to udržať. Čo? Ó! Myslím, že je tam nejaké kúra. Vôňa neuveriteľne. Milujem vyprážané kuracie stehienka s chrumkavou kôrkou. Tiež rýchlo zabudnem na túto pálivú žuvačku s týmto kuracím mesom, ale nebezpečenstvo je preč, ale nie pre Mandy. Chúňa, je to tvoja šanca. Vlastne sa veľmi bojím na to aj pozrieť. Mám husiu kožu. Babi, ja to nedokážem. Prestaň, neboj sa, babka ti pomôže. Musíš si vziať malý kúsok. Otvor ústa a zahryzni. Fuj, vidíš? Vôbec to nie je strašidelné. Pozri. Ďalšie sústo. Prosím? No tak, posledný kúsok zostáva. Och, nie. Hej, je tam bublina. Pozor! Prasklo to! Sú všetci nažive? No, žiadne vážne následky. Na budúce si to dvakrát premysli. Ups, asi som sa mýlil. V bazéne je to oveľa lepšie. Pekné. Čo? Čo je to? To si ty. Wow. Och, áno. Je to milkshake, babka. Nie len milkshake, má to špeciálne prekvapenie. Babi, je to také maličké. Začínaš. Dobre, pozrime sa. Dobre, nič mimoriadne. Och, môj, super, wow! Čo sa deje? No, teraz je rád na mne. Pozrime sa, čo to so mnou urobí. Odstráňujem viečko a slamku. Chcem to vypiť rýchlejšie. Och, kde sú tvoje spôsoby, dieťa? Pozri sa na to. Som celý fialový. O môj Bože. Toto je také vzrušujúce. Wow. Nicole, poď. Áno, som tiež veľmi nadšený. Na najprv trochu šľahačky. Nemôžem uveriť vlastným očiam. Och, áno. Teraz samotný milkshake. Ako to robí? To je neuveriteľné. Och, môj. Pozri, chudák, čo? Och, nie, môj Bože, Nicole vypila príliš veľa a praskla. Musíme ju dať dokopy. Nicole, zachránime ťa. Babička? Čo? To je všetko? Mandy má väčší. Nicole, máš určite šťastie, áno, wow. Už si to niekedy videla? Áno, mám cukríky svojich snov, ale ty začínaš, babka. Poďme. Mimochodom, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála. No, je čas to skúsiť. Bez okuliarov naozaj nevidím. Čo je s tebou? Je to také maličké. Voní sladko! Och, nie! Och, cukrík je v mojom nose! Nechcem sa zadusiť! Och, fuj, malá rúža je späť, ale nemám náladu. Bingo! Och, mám nápad. Zasadím tento cukrík ako semienko a polejem ho vodou. Čo ak dostanem cukríkový strom? Poďme na to, ľudia. Myslím, že je to geniálny plán. Tu je trochu vody, pekne a čakajme. Wow, stal sa zázrak. Teraz môžem jesť cukríky kedykoľvek chcem. Ale no tak. Mandy, môžeš byť rýchlejšia? To je všetko. Už idem. Počkajte chvíľu.
Som hotový. Poď. Môžeš začať. Juchu. Áno. Toto je tak vzrušujúce. Láhodné. Dajme si ešte. Chlapci, toto je tak chutné. Miloval som to? Och, nie. Čo je zlé s mojím žalúdkom? Och, nie je to také zlé. Čo je to? To určite nebudem jesť. Aj ja. Och, babka, preboha, čo to je? No počkaj. Musíš začať, Nicole. Och, naozaj to nechcem robiť. Myslím, že sa mi chce zvracať. Počkaj. Hej, počkaj. Myslím, že to vonia dobre. Ukážem vám všetko. Och, áno, je to čokoláda, ľudia. Áno. Je mi tak zle. A ja, babka. Dobre, ty, poďme. Mandy, poď. Skús to sama. Naozaj to nechcem robiť. Počkaj chvíľu. Myslím, že Nicole mala pravdu. Tu je moja vidlička a nôž. Poďme zjesť tento krásny koláč. Je taký čokoládový a krémový. Veľmi sa mi páči. Mňam, zjem to celé. Fuj. Mandy, čo robíš? Bol to chutný obed. Si na rade, babka. No, keďže každý hovorí, že toto je čokoládová torta, vezmem ťa za slovo a vyskúšam to. Vieš čo, len to veľmi rýchlo preformujem. Vieš, čo to je? Sekundu. Áno. Tu sú nejaké špáradlá. Poďme. Ozdobím tým svoju tortu. Hotovo! Krásny čokoládový ješko. Áno, ale musíme pridať nejaké oči. Super. 1 sekundu. A teraz je to hotové. Ach, úžasné. Ďakujem. Ďakujem, dievčatá. Som určite génius, pokiaľ ide o koláče. Odkrajujem si kúsok. A poďme to skúsiť. Toto je chutné. Veľmi mi to chutí. Poďme, dievčatá. Ponúknite sa. Je to pre všetkých. Pozri na to. Je to malá Nutella. Super. No, stredná veľkosť je pekná. Wow! Vždy som snívala o tomto obrovskom pohári. No, som pripravená začať. Aj keď nechcem pribrať. Je to nočná mora. Vieš, radšej by som to nejedla. Ale urobila si make-up. Vlastne, to môže byť skvelá maska. Áno, nejaká čokoládová terapia. Prečo si dáva pastu na čelo a na tvár? Je to čokoládová pleťová maska. Dobre? Babička, môžeš začať. Potrebujem nejaké ingrediencie. Ideme pripraviť lahodný čokoládový cupcake. Takže nasypeme múku do Nutelly, potom pridáme trochu mlieka. Tak, hotovo. Super. Potrebujeme aj vajce. Úžasné. Rozbiť a naliať dovnútra. A teraz to všetko zmiešajme. Skvelé. Voní to neuveriteľne. Nalievame našu smes do waflovača a robíme wafle. Nie, Mandy. Upokoj sa. Táto wafla je pre babičku v tvare srdca. Toto je naozaj dobré.
Naozaj to chcem tiež vyskúšať. Babi, môžeš sa prosím podeliť alebo mi jeden urobiť? 1 sekundu, Zlatko. Tu je kúsok. Nie, ďakujem. Dobre, dokončím to sama. Och, poďme. No, myslím, že je rád na mne. Musíme urobiť nejaké merania. Áno. Hotovo. Poďme. Teraz sa pustíme do práce. Vytvoril som špeciálne zariadenie na toast. Pekné. Bude to robiť všetko samo. Aké je to skvelé a rovnomerne sa to roztiera na toast. Myslím, že som génius. Bravo, Mandy. Ďakujem. Och, toto je tak chutné. Podelíš sa s nami? Samozrejme, poslúž si. Hurá! Ďakujem. Mňam. Och, nie. Ach, človek. Myslím, že to bude pikantné. Čo? Ach, človek. Och, môj Bože, je to koniec. Pomoc. Jej, dobre. Mandy, upokoj sa. Začnem prvý. Och, človek. No, určite to zvládnem. Všetko sa zdá byť v poriadku, alebo nie. Poďme. Dobre, som hotový. No, hlavná vec je nestresovať sa, ale čo ak? Áno, presne tak. Asistent, poď sem. Je tu test. Musíš zjesť tento donut. Si hlúpy? Grr! Musím zjesť tento donut hneď teraz, dobre? Čo? Aké pikantné. Horiem! Choď preč! A ty, prestaň sa smiať a naozaj to nechcem robiť. Asi musím. Nemôžem. No tak, dokážeš to. Pokračuj. Cítim sa, ako by mi malo byť naozaj zle. Ach, naozaj? Dobre, skúsim to. Nie je to také strašidelné. Super! Vlastne je to chutné. Nemal som sa báť. Jej, to je smiešné. Poďme to natočiť spolu. Veľa šťastia! Zoznámte sa s naším domácim drakom Mandy. Pozrite, aká je vtipná. Dovolte mi pomôcť vám. Ach, no, vďaka za pomoc, ale zvládol by som to aj sám. Och, nie! Pozor! Nie! Drak sa zbláznil. Och, to je strašidelné! Potrebujem vodu! Vodu! Nie, nefunguje to! Bingo! To je presne to, čo potrebujem. Cítim sa teraz tak dobre. Malá fľaša. No, dobre. Čo? To je nechutné. Wow. Áno. Wow. Áno. No, Nicole, teraz si na rade ty. Choď. Dobre. No, otvorím to. Skúsme to čo najskôr. Vytláčam ešte trochu. Mňam. Pekné. A ešte trochu. Musí to byť chutné. Áno, je to chutné. Čomu sa smeješ? Semienko s melónami uviazlo v ústach? Mám nápad. Čo ak zasadím semienko a uvidíme, čo sa stane? Perfektné. Čo, dievčatá, ustúpte. Trochu vody. Chcem, aby to rastlo. Wow, pozri na tento melón. Je taký malý a taký roztomilý. Skúsme to. Wow, to je lahodné. Môžem si len obliznúť prsty. Super. Áno, super. Poď, Mandy, teraz je rád na tebe.
Och, človek. Ach, ako to vyzerá odpudivo. Mandy, buď opatrná. Ups, ja ospravedlňujem sa. No, musím sa poponáhľať a skúsiť to. Och nie, nemôžem to zjesť. Fuj. Nie, to nemôžeš. Musíš. Dobre, budem pokračovať. Fuj, aké hrozné. Idem zvracať. Upokoj sa, zakryjeme ťa. Mandy, tu máš. No, teraz sa cítim lepšie. Ach, človek, fuj. Cítim sa zle. No, to bolo určite nepríjemné. Fuj, tvoja rada, Britney. Poď. Dobre, no, najprv to otvorím. Jasné. Fíha, je to také ťažké. Čo? Nápad. Proste nafúknem fľašu. Pekne. To je v poriadku, dievčatá. Zapálme to. Áno, chlapče. Bude to skvelé. Úžasné. Pozri, funguje to. Och, nie. Britney, čo si to urobila? Fúha! Čo to je? Och, dievčatá! Kto to uprace? Choďte preč odtiaľto! Robíš neporiadok stále. Prestaň s tým. Počkaj chvíľu. Možno to bude naozaj dobré. Aká malá nádoba! Super malý vedierko! Úžasné! Čože? Ja mám viac šťastia. Neboj sa, Mandy. Fuj. Usmej sa. Obrovské vedro chutných dobrôt. Áno, hej, začnem. Myslím, že mám nápad. Jupi, malý nábytok. Áno. Teraz babíky. Perfektné. Určite potrebujú taniere. Tu je miska. Áno, nejaké čokoládové guličky. Toto je úplne dokonalé. Zabudol som na lyžičku. Je veľmi malá. No, poďme to skúsiť. Mňam. Ahojte, dievčatá. Ponúknem vás. Chutné, však? Wow! Určite nie je v poriadku. Mandy, môžem začať teraz? No, tu je moja výmena. Ochutnávam. Toto je také dobré. Áno, mám špeciálnu hadicu. Zjem cukríky za chvíľu. Pozri, som len vysávač. Pekné. Naozaj som si to užil. Ojej, teraz si na rade ty. Zabudni na ňu. Dobre. No, tak začnem. Ale ako to mám zjesť? Hneď sa vrátim. Bazén? Wow, pekné. Nalievam to tam. Super. Úžasné. Mám nápad. Potrebujem mlieko. Prosím, doručte ho. Ahoj. Prosím, nalejte to do bazéna. Dobre, urobím všetko. To je perfektné. Jej, si voľný. Je čas ponoriť sa do bazéna. Wow, to je skvelé. Pekné, vezmime si slamku. Láhodné mlieko. A teraz úžasné cukrík. Je to tak dobré. Toto nepotrebujem. Super. Malá
Zmrzlina? Pekné. Čo? Mám väčšiu porciu? Áno, áno, chlapče. Wow, všetka táto zmrzlina len pre mňa. Dievčatá, chcem začať. Je to taký malý bábätko. Mňam, chutné. Ups. Och, pomoc. Nicole potrebuje pomoc. Tak, hotovo. Cítiš sa lepšie? Poď. Je to tvoja šanca, Nicole. Veľmi zaujímavé. Nápad. Pridajme nejaké chutné polevy. No, šľahačka. Je to najlepšia vec na svete. Dám to navrch na svoju zmrzlinu. Hotovo. Teraz je čas na nejaké sladkosti. Och, M&M's a čokoládový sirup priamo na vrch, trochu posypok, tyčinky poky. A pozrite, dievčatá, tu je moja lyžica. Skúsme to čo najskôr. Úžasné, lahodné. Skúsim to tiež. Mňam. Jaj. Ups. No, chceš moju pochuťku? Vezmi si ju. Och, nie. Och, človek. Je to čokoláda. Je naozaj dobrá. Čomu sa smeješ? Začni. No, tu je moja lyžica. Skúsme prvú lyžicu. Super. Hej, čo robíš? Toto je moje. Och, je to také ťažké. Nemôžem. Nie. Och, človek. Myslím, že spadla. Aha, som tu. Počkať, teraz môžem zjesť túto zmrzlinu. Vynikajúce. To je také malé a zaujímavé. Čo? Dostal som priemerné vedro? Super. Áno, skvelé. Začni. Mandy, Poď. Tvoj malý vedierko. viem, čo urobím. Vezmem si 2 špáradlá. Pozri, je to ako paličky. Tu. Och, nefungovalo to. Dobre. Proste zjem tie rezance také, aké sú. Pekne. Pozri, bublina. Počkajte, dievčatá. Viem, čo robiť. Ach, no tak, dám svoju žuvačku do obedára. No tak, Nicole. Hej, Mandy? Daj ruky preč. Tu sú moje rúžové paličky. To je úžasné. Mňam. Áno, vezmime si ešte. No. Mám nápad. Nožnice. Poďme jej nakrájať rezance. To je ono. Teraz je vedro moje. Tak super. Je to tak chutné. Čo? Kde je vedro? Vráť ho. Prečo to robíš? Pozri, čo? Čo robí? Neviem. Nafúkujem obrovský balón. Áno. Pripravená. Jej. Nicole, toto je pre teba. Ďakujem, ale idem to prasknúť. Poď, Britney. Je to tvoja šanca. No, poďme začať. Musím byť veľmi milý. Hej, moje paličky. Čašník, ahoj. Mohli by ste mi pomôcť? Hej, no tak. Dobre. Ahoj, dámy. Aký pekný malý chlapec. Hej, čo robíš? Prepáč. Ach, človek. Choď preč odtiaľto.
choď preč. Budem jesť sám. Uf, to je oveľa lepšie. Oj, áno, očividne sa zbláznila. Milujem ťa a ja ťa milujem. Prestaň s tým! Hapči! Vezmi to odo mňa! Fuj! Hrozné!